Veže mají paty z kůže, okna nejsou zasklení, kolem kojotí se blíže hladoví. To mě z mánice mě vědí, rozvěš je prkený, na mindělci starý katě trnový. Já mám to lidi. Sichravé novembrové počasie, vôňa klobások, jeterníc či zákuskov, kolotoče, plnostákov rozličného tovaru a čulý ruch v areáli zámku. To bol znak toho, že v Holíči sa už po 31. krát konal tradičný martinský jarmok. Tak usem ti terapou, prsem si rejt za klobou, nechci tě znát a nebyl jsem tě rád. To ti říkám rovnou, jo, tani, rovnou. Prostě tě víc a nelej mě víc, to ti říkám rovnou. Pri prechádzaní celým areálom nemohol návštevník minúť ani stánok hostí z partnerskej srbskej obce Hložany. Starosta Stanislav Srnka s ďalšími spoločníkmi priniesli do Holíča na ochutnávku svoju tradičnú špecialitu – dolnozemské klobásy. Ja som tu na poprvýkrát, teraz na poste primátora Hložian. Poprvýkrát hovorím, práve som mal prísť sem robiť tie klobásky pred pandémiou, ale nedopadlo to, tak teraz som ešte väčšmi rád, že sme tu na teraz prišli s tými klobáskami. Poďakujeme sa domácim na prijatí tu na naša delegácia, ako vidíte, pracuje usilovne. Tie klobásky, verím, že sú dobré, štiplavé a tuším, že to nám dopadne veľmi pekne dnes. Klobásy idú počas jarmoku vždy na odbyt a preto sme sa jedného z majstrov kuchárov opýtali, čo sa skrýva za ich úspechom. Pretože všetko domáce, všetko je doma vyrobené a dopestované. A viete nám pre taký krátky recept? A to nemôžeme povedať. Jarmok je jednomysliteľne spätý aj s ľudovými zvykmi a tradíciami a najmä oslavou hodov, ktoré si Holíčania pripomínajú na počesť patróna premonštrátskeho kostola svätého Martina. Preto sa členovia domáceho folklórneho súboru Valša postarali o pravú hodovú atmosféru. Dnes ponúkame zabíjačkové špeciality, také tradičné z nášho regiónu. Máme k ponuke oškvárky, obarnicu, máme tam i trnice, máme tam jelita, ako žemlové, tak aj krúpové. Máme tu potom ešte chlapi robia ukázku, ako sa varí tie oškvárky. Máme ešte, že ako sa to robí od začiatku až do konca, ako sa potom vyťahnú. No a ešte dievčatá, potom máme sádlo vyškvračené a po minuloročnom úspechu sme to museli zopakovať. Je to krásne, ľudia z toho mali radosť, my sme boli nadšení, že sa to chytilo. A tak hovorím, že tento rok sme to zopakovali znovu. Posledných 5 rokov sa k jarmoku pridalo aj ďalšie podujatie. Sladká sobota, spojená s ochutnávkou a predajom domácich zákuskov, ktorú pripravili miestne organizácie Únie žien a jednoty dôchodcov. Máme tak okolo tých 5500 asi zákuskov, takže budeme radi, keď sa všetky predajú. A na budúci rok by sme znovu potom možno s väčším nasadením išli do toho. Takže prajem všetkým našim Holíčanom, aby sa nám naše zákusky páčili, aby ste ich všetky kúpili a pojedli. Aj napriek tomu, že po minulé roky bolo centrum jarmoku na námestí svätého Martina, do zámku si našlo cestu množstvo návštevníkov. Už keď bola tá pandémia minulý rok a boli ešte nejaké opatrenia, tak sa to tu, ten jarmok, proste umiestnil. Myslím si, že mal svoj úspech. Tento rok sme to zopakovali aj z dôvodov opravy ciest v meste, tých hlavných jednotiek. A vidíme, že je návštevnosť vynikajúca, stánkov je dosť, aj to boli obavy, lebo veľmi veľa stánkárov poznačila tá
karanténa, pandémia, bohužiaľ, ale tak ako jarmok tu vonku v areáli nášho zámku, tak aj Sladká sobota, respektive v priestoroch tabačiárne, myslím si, že má svoj úspech a návštevnosť je nielen dobrá, ale pre mňa je dôležité, že všetci, čo prišli, že sú aj relatívne spokojní. A to počasie, že také, aké je, no je to Martinský jarmok a patrí to k nemu.